tretí tým z troch, takže všetci diváci určite pri trati. No a máme úspešne odštartované Podvysocké Bčko. S košikom na 3 razy, ale predsa. A zo streky už potom bezchybné, takže čakali sme na košíček, výsledný čas 17.775. 17.775. No stále si mi ešte nedal druhý terč. Iba, že by boli obidva identické, čo teda vyzeralo veľmi podobne, musím sa priznať. Tak potom je to tak, obidva terče zostrelené v 1/1000 sekundy, čo teda len dokazuje kvalitu oboch našich prúdarov. No a bol som opravovaný, máme ešte jeden tým Podvysoká dorast pôjde